druhý povozok a vidíme, že naberáme rýchlosť. Stúpanie vidíme prebité rýchlosť. Na chrbte, situácia na chrbte. Stále je tam plný plyn. A ideme pekný premet. Ak vás zaujíma, že čo on prežíva, tak to môžete zažiť aj vy. Viete si to objednať a zistiť, čo sú to negatívne gečka. Zatiaľ sme videli pozitívne gečko, ale vidíme. Pekná naša. Sledujeme aj Ivarčieho mladšieho, ktorý bude v programe o niečo neskôr na Z142. Že keď lietal výcvik tuto v Košiciach na lietadle Delfín a lietal potom neskôr aj na lietadle L-39 Albatros. Delfína, prvý slovenský pasažér, či lietal radšej Albatros. Bola to prekvapujúca odpoveď. Hovorí, v Delfínoch sme nemali zapisovať. Nemali far, nemali zapisovať, preto sme si dovolili, nie na záhrade, ale na letisku. Áno. To je neskutočné. 73 rokov a zvláda. Peter, ale vieš, prečo je to tak? Platí jedna pravda, že je vždy lepší zvídeť na letisku a potom bude v práci. Bol v rančovom filme Lína Bárová, ďalej v filme Sklenený pokoj, vo farbách RAF hral veľmi v francúzskej historickej komédii Waterloo a českej televízie Trpaslík a takisto vo filme pre štúdio Fox Hollywood The Catcher was a Spy, takže naozaj slávne lietadlo, ktoré poznáte, ktorí dlho slúžili v Európe, takže aj Marilyn Monroe sa možno viezla v podobnom stroji raz. Motor je prezen rýchly, 300-cový motor. Každý jeden z týchto motorov má 450 konských síl, to znamená nejakých 900 koní, poháňa toto relatívne malé lietadlo. Je to komerčné, ľahké transportné lietadlo z obdobia druhej svetovej vojny. Dĺžka lietadla je 10 metrov, 10,6 a rozpätie krídel 14,7 metra. Úpravu, v akej úprave je toto lietadlo, je to tzv. Leštený dural a mať takéto lietadlo v hangári vyžaduje veľa leštenia a veľa únevy. Krásny lesný kruh tohto lietadla, ako keby teraz vyšiel z výrobnej linky, všakže. Lietadlo, ktoré je novšie a novšie a novšie, ako to, čo vidíme teraz, je tuto v Košiciach a vidíme našu. Vlastne celú tú trajektóriu toho letu si práve túto s Jarom môžete vyskúšať aj vy. Takže budeme sa o tom baviť v malej prestávke, ktorá bude, ale teraz sa zapozerajme na tento výčkar, krásny pár krídel. Krásna silueta.
Priatelia, takže máme tu plné pristátie, vidíte vysunutý podvozok, lietadla Beechcraft a predpokladám plné pristátie na dráhu 0 na letiska Košice. Alebo nie, je tu ešte let. Je tu ešte let v pristávacej konfigurácii a podvozok je už teraz zasunutý a o malú chvíľu nám toto krásne historické lietadlo aj pristane. Falcons. Jordanian. Jordánsky sokoly, no. Sme pred malou chvíľou videli vo vzduchu, teraz roluje po dráhe 01 a uvoľní dráhu a po ňom naše nebo. Kto zavládne nad našim nebom? Royal Jordanian Falcons, takže skupinová zlievanosť vôbec. A teraz mi povedz, či sa mýlim, či nie, ale na tomto type lietadla Jarol lieta aj český blázon Martin Šonka. Martin má v pilotnom zápisniku viac ako 30 lietadiel. No, áno. Takže je mi ťažko. Pozeráme sa na tým, ktorého krédom je krása a dokonalosť každého svojho vystúpenia. Domovské letisko tohto týmu je medzinárodné letisko Aqaba. A dámy a páni, je tu vzlet 4x extra 330 LX v premiére na Košickom letisku. Stupňov za sekundu, to znamená vo výkrute vetráže 400 stupňov za sekundu, otočiť sa okolo pozdĺžnej osy, urobí výkrut. A je tu začiatok vystúpenia, priatelia, takže pozeráme sa let na chrbte. Dymová stupa nám prezrádza trajektóriu letu. Štandardne takéto lietadlá poháňa motor Lycoming. Motor Lycoming má výkon viac ako 315 konských síl kilogramov. Rýchlosť 290 km za hodinu. Teraz samozrejme v riadiacej konfigurácii sedí v každom lietadle jeden pilot, ale môže sa lietať aj s dvoma pilotov obsade. Iba nejaké pilotky, takže na letadlo už 4 stroje. A znovu ako keby nič, let na chrbte, niečo veľmi pekné. Znovu let na chrbte a vidíte zomknutú no a slnčíkov, úplne zomknutá zostava a samozrejme vymenenie postu. Nemáme dokonale, čiže máme ľavého potom pilota, pravého pilota. Hovorí sa tomu ľavé krídlo. Ako? Je to jeho krídlo. Áno, jeho krídlo a každý vie, prakticky každý pozerá na vedúceho skupiny a podľa toho, ako je na vedúci skupiny, musí prispôsobiť svoj let celá skupina.
proti sebe a spoločný rozlet takto nádherný. Opäť krásna fotka, verím, že ste to stihli. Ďalšia veľmi pekná solista nám predvádza vlastnú akrobáciu. Táto trojica sa predvedie. Nádherné pripravené kráľovských kozánskych sokolov. Solista pilot nám robí vykruty na doby, tlačený prvok, a vidíme v diálke vidíci výkrut 1 a bude tu Súzový výkrut, áno. Áno. Okolo tej priamky, ktorú tí dvaja kresliatí letia na takom negatívnom lete, pozrite sa, zrkadlový let proti sebe. Jeden hore kolesami, druhý dole a okolo nich ten jeden robí súdový výkrut. Nádherná špirála DNA. Veľmi pekné priatelia, čiže krásny výkrut okolo dvoch, ktorí zrkadlovo letia, vidíte kolieska lietadla a vidíme veľmi pekný súdový výkrut. Nie je limitujúce a motor Lycoming robí svoju prácu veľmi som to predrží. Len oproti Preťali vládu trojby. Špičková letecká show ani týchto jordánskych pilotov. To je krásne. a traja sosoví z východu dolietajú k nám. No ale vidíte, lietadlo letí, zo severu fúka vietor, aký vietor je v tejto výške, ako odfúkuje tento dým. Spoločný výkrut. Veľmi pekný spoločný výkrut. A vľavo, čiže vidíme to solistu, od neho môžeme očakávať, že aj solo vystúpenie, vidíme, že sú oddelené skupiny. To bolo pekné. A vľava idú proti sebe, áno, tá trojica opäť útočí na tohto svojho lídra, na tohto solistu. Bude opäť pekný moment, pripravte si fotoaparáty, si do stredu niekde, ak sa vám to podarí, 3, 2, 1. Tak čo, komu sa to podarilo zachytiť? Ruku hore. Máte to? Ako letí pomedzi nich? Predpokladám pomalší let a pekné malé vzdialenosti medzi sebou. Krásny výkrut, malé vzdialenosti, teraz sme na chrbte. Výkrutov a pekný štyroch lietadiel. Čo letisku? Takže vystúpenie ďalej pokračuje, priatelia, a vidíme stále nová a nová figúra.
východu prilietať. Vidíte, aký silný vietor fúka v tejto výške a ako ich aj znáša. A napriek tomu udržujú